Ahojte, vítam vás pri tejto prvej časti minisérie Svetlo pre teba. Volám sa Martina Turoňová a som študovaná ekologička, takže vysvetlím aj v ďalšom videu vlastne, že čo je človek, alebo v mojom ponímaní, kto je ekológ a čo som vlastne ja študovala a čomu som sa vedovala. A prečo vlastne idem natáčať takúto sériu krátkych videí Svetlo pre teba? Ten dôvod je ten, že vnímam, že veľa ľudí nerozumie tomu, ako náš život ovplyvňuje svetlo. Svetlo ako také, aj denné svetlo, aj o to umelé svetlo, ktoré máme vlastne my, to neprirodzené vo vnútri, aj vonku na uliciach. A ako to vplýva vlastne na naše zdravie, celkovo na náš život a čo môžeme zmeniť, aby sme sa cítili lepšie, vitálnejšie, aby sme mali kvalitnejší spánok a aby sa nám jednoducho krajšie žilo. Takže neviem, kľudne, ak budete mať nejaké otázky, môžete ich písať dole do komentárov pod tieto videá. A na úvod teda študovala som na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach všeobecnú ekológiu. Vždy aj na základnej škole ma bavili predmety aj na strednej ako prírodoveda, chémia, fyzika. Takže som sa vlastne rozhodla pre toto štúdium. A aby sme si ujasnili, čo v mojom ponímaní znamená človek, ktorý je ekológ. Áno, je človek, ktorý si vyberie určitý druh živočíchov, rastlín, na ktorý sa fokusuje a skenuje vlastne všetko, čo na neho môže vplývať. Čiže ja som si napríklad vybrala nás, ženy, mňa a teraz vlastne skúmam, že čo všetko v tom aj v prirodzenom prostredí, ale aj tam jednoducho, kde žijem a kde sa nachádzam, čo má na mňa vplyv. Čiže to môžu byť iné zvieratá, ktoré mám doma, môžu to byť mačky, môžu to byť rybičky v akváriu, svetlo v akváriu, rastliny, ktoré máme doma, ako normálne ja môžem skúmať aj omietku na stenách, proste svetlo, ktoré mám prirodzený vzduch, ktorý sa tu nachádza, čo sa vyparuje do toho vzduchu, z podlahy, čo sa odparuje a tak ďalej. Medzi akými ľuďmi sa stretávam, ako tí ostatní ľudia na mňa vplývajú, ako ja vplývam na nich. Čiže je to vlastne taká tá symbióza toho, že ako ja ovplyvňujem iných a ako celé to prostredie a všetko, čo sa v ňom nachádza, ovplyvňuje mňa. To je úloha, normálne vedecká úloha skúmania toho ekológa. Čiže ja sa fokusujem momentálne v týchto videách hlavne na to svetlo. Ako na mňa, ako na ženu, ktorá má pomaly 40 rokov, vplýva vlastne to svetlo. Koľko ho mám, či už vonku, či vo vnútri, ako často proste sa pohybujem vonku a tak ďalej, tak ďalej. A všetky tieto videá budú spieť k tomu, aby sme pochopili, čo je pre nás prirodzené, čo je nám zdraviu prospešné a ako to môžeme prenastaviť, aby sme to mali lepšie. Pretože 70% civilizačných ochorení, ktoré máme v týchto našich rozvojových krajinách, čiže cukrovka, diabetes, rakovina, vysoký krvný tlak, sú vlastne zo zlej životosprávy. Čiže pohyb, výživa a spánok. A drvivá väčšina ľudí si myslí, že to, aký majú spánok, je v pohode. Že to nie je nič také strašné. Začnú to fakt riešiť ako keby až vtedy, keď sa, budia 4-5 krát za noc a nevedia potom zaspať, ale ako keby to, že každé ráno vstávajú nejaký mrzutí, malo oddychnutí a priberajú a tak ďalej, tomu nevenujú až takú pozornosť, že to má nejaké prepojenie s tým spánkom. Čiže v ďalšom videu vám poviem troška viac o tom, že prečo ma ťahá práve táto téma a
a prečo som sa rozhodla natáčať ďalej tieto videá a o čom ďalej budú. Takže čaute zatiaľ.